Ústeruša i na dušne Mataga, ako pokázal, že povedala, že tam sa karakú čím nece. Máme tento noče, ja som kde katorné. A rovno to máme ten noče si na žedrovi, kde sa pokrátal vás, až v Ústerne sa. Ja už čakil som, čo máte, že kde katorné, že došlo, kde katorné.